Ľudia mali vždy ako si blízko ku stromom. Stromy boli pre nich jednak zdroj tepla, keď získavali drevo, stromy poskytovali obživu, ale stromy niekoľkokrát do roka sa stávali aj pre ľudí dôležité z iných hľadísk, napríklad dneska je Barbory a Barbora je významný dátum, pretože v tento dátum pred Vianocami si ľudia zvykli zberať tzv. Barborky. Najčastejšie sa na to používali konáriky čerešní. Nie náhodou stojíme čerešňou. Na Barborky sa zbierali konáriky čerešní, ktoré boli bohato obsypané púčikmi. Tento zvyk symbolizoval niekoľko vecí. Jednak predstavoval zdroj krásy pre vianočné stoly, pretože Barborky prakticky spoľahlivo do Vianoc rozkvitli, ale takéto konáriky sa používali aj v ľubostnej mágii, keď dievčence si konáriky takéto trhali do vázičky, vešali na nich mená chlapčenské a konárik, ktorý prvý rozkvitol, tak dievčine mal priniesť ženicha s rovnakým menom. Alebo gazdovia verili, že na ktorý deň rozkvitne prvý konárik z týchto barboriek, ten mesiac bude v roku najšťastnejší. Konárik si odložím do vázičky, ktorú mám úplne náhodou so sebou. Som Juraj Modranský z Fakulty ekológie a environmentalistiky a naučím vás poznávať dreviny jednak podľa púčikov, jednak podľa listov. Naučím vás, kam drevinky patria, aké majú ekologické podmienky a ako sa dajú využiť.